Nebola som nadšená, že si Zuzana stavala náš dom podľa seba. Bola som rada, že som mohla synovi a neveste takto pomáhať. Dobre, choďte už preč! Babička, pôjde, lebo maminka ťa chce iba pre seba. Alfika, moja mama, trvala na tom, že sa s ním pôjde poprechádzať k jazeru. K jazeru? Ja by som chcela nahlasiť zmiznutie môjho syna. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.